Ahojte, ja som David Gram a vítam vás u dnešného videa. V dnešnom videu budem ochutnávať čokolády najznámejšieho youtubera na svete MrBeasta, ktoré som kúpil v Lidli, pretože tam mali TikTokový týždeň. Mám tu 3 príchute. Mliečna príchuť, príchuť mandle a príchuť arašidové máslo. Ako prvú ochutnám mliečnú čokoládu. Vonia pekne. To vyzerá. Ňam. Výborná. Úplne sa rozplýva na jazyku. Proste topka. Ako druhú idem ochutnať príchuť mandle. Mandle mám rád a kombinácia čokoláda a mandle bude podľa mňa výborná. Poďme na to. To vyzerá takto, znovu vyzerá takto. Tie mandle sú tam cítiť. Výborná, taktiež výborná čokoláda, taká istá ako tá mliečna, plus k tomu tie mandle, ako som už hovoril na začiatku, podľa mňa to bude dobrá kombinácia a mal som pravdu. Ňam. A ako poslednú máme príchuť arašidové máslo. Arašidy mám rád, čokoládu tiež samozrejme, tak poďme si to ochutnať. Tie arašidy je cítiť brutálne. Akože wow, keby stali vône prenášať cez mobil, tak by si to cítiť ako tie parádne. To vyzerá vnútri. Ňam. No, všetky tri sú výborné. Všetky tri sú výborné, musím pochváliť, že sú fakt dobré. A kebyže vám zoradiť podľa toho, ako mi chutili, tak na prvom mieste by bola určite arašidové máslo, potom by bola mandle a mliečna čokoláda a potom by bola klasika mliečna čokoláda. Dajte do komentára vedieť, že či ste už niektorú z týchto čokolád jedli a ktorá vás po prípade najviac zaujala chuťou, najviac vám chutila. Budem veľmi rád za každý komentár, like, follow a zdieľanie. Ahojte a vidíme sa najbližšie pri ďalšom videu.